sobotu 5. júna ožilo okolie Veterného mlyna detským smiechom a zábavou. Po uvoľnení pandemických opatrení sa aj tí najmenší dočkali oslavy svojho dňa, Dňa detí. Ani v Holiči sa nezabudlo na deti a preto si pre ne mesto Holič v spolupráci s Centrom voľného času pripravilo v okolí Veterného mlyna niekoľko aktivít. Dnešnú sobotu sme si pripravili Medzinárodný deň detí v takej aspoň menšej forme v rámci dodržiavania pandemických opatrení. Som veľmi rada, že sem prišli návštevníci, či to z Holiča, alebo aj z okolia, zo Skalice, z bližších regiónov. A myslím si, že spokojnosť ľudí podľa výrazu a podľa aj komunikácie je asi evidentná a preto mňa to teší, že môžeme niečo robiť v tomto období, pretože nám aj počasie vyšlo. A dúfam, že v júli budeme robiť ďalšiu akciu, ktorá možno bude takisto spojená v súlade s víziom, s Mlynárskou akadémiou a teda samozrejme, že sprievodný program pre deti. Na tomto podujatí sa podielali ako oddelenie kultúry, tak Centrum voľného času a všetci tí, ktorí boli ochotní sa zapojiť do tejto aktivity. Po registrácii na deti čakali v lesíku okolo Veterného mlyna jednotlivé stanoviská, kde museli splniť rôzne úlohy. Napríklad chodiť na lyžiach, skákať vo vreci, nakrmiť hladného vlka a za ich úspešné splnenie ich čakala odmena. Víš, čo sa ti najviac páčilo? Malovať kamene. Čo si namaloval? Čo si namaloval na ten kameň? Namalovala som panáčka. A akého? Tatka. Všetko sa mi ľúbilo. A si súťažila? Nesúťažila som, sme tu iba chvíľku. Ľúbilo sa mi tady ten šašo Pepe Lepe, potom aj títo hrady a hlavne, že je tady muzika. A sú tady súťaže dobré. A si súťažil teda? Mhm. Najviac sa mi ľúbilo asi to hádzanie do vlka s týma takovýma... Kuratama, proste poviem. Všetko sa mi tady hrozne ľúbi a najviac sa asi teším na tú pol šiestu a bude tu ten takový clown a bude tady vystupovať a bude si proste pozývať ľudí a ja by som sa chcel zúčastniť. Takže sa teším. Hrozne sa toho moc teším. A je tady to, proste tady je to parádne. Všade sa kúknu, všade je zábava. Páčilo tam mi tu, tady nie je dobrá hudba. Povieš, páčil sa mi šašo? Áno. No a povieš nám to? Povieš, páčil sa mi šašo? Pre tých najmenších bol pripravený kúzelník a divadielko o zajkovi Bojkovi a Líške. Deti si svoj deň užili a poďakovanie patrí všetkým, ktorí sa podielali na vytvorení peknej atmosféry pre deti, tiež sponzorom, ktorí toto podujatie podporili darovaním tričiek, šiltoviek a drobností. Keďže sa v okolí Veterného mlynu konal i mlynársky juniáles, deti si tiež mohli pochutnať na sladkých dobrotách a zabaviť sa pri hudbe. Svetlo svieti, muzika vyhráva, diváci prekrásne tlieskajú. Levy vrčia. Ukážte, ako vrčia také levy. Hav. Ty už nechod na slnko, kamarát. Prosím vás, kto vie, ako vrčia také levy? Skúste. Výborne. Áno, moji milí. Stačí. Sa bojím toho mňau. Skoro som si cvrkol. Sobotné popoludne si deti užili a tešia sa na ďalšie akcie.